No takže vás veľmi pekne vítam na tomto našom prvom stretnutí prípravnom na našu party, ktoré je podľa mňa veľmi dôležité, aby sme ho takto spolu prežili. Hneď na začiatku vám chcem povedať, že tieto stretnutia nebudú dlhé, nebudú nejaké záťažové, lebo každý z nás má toho dosť, každý má svoje aktivity, ale bude dôležité, aby ste si tým prešli. Čokoľvek tu bude povedané, môžete prijať, nemusíte, je to úplne na vás. Je to v podstate vo vašich rukách, ako sa k tej príprave postavíte. Takže ja by som na začiatku, nepoznáme sa tu mnohé, niektoré sa poznáme, niektoré viac, niektoré menej, niektoré sa vôbec nepoznáme. Urobila také krátke kolečko, kde vás len poprosím, aby ste povedali, ako vás môžeme oslovovať, hej, ako vás radí, ako máte rada, že vás ľudia oslovujú a prečo ste sa prihlásili na túto party, čo vás k tomu priviedlo, prípadne čo očakávate na konci celého tohto procesu. Takže, no a dievčatá, ktoré boli pred 5 rokmi na party, chcem ešte pozvať k tomu, ak by chceli, ak by mali chuť, tak len v krátkosti pozdieľať, čo sa za tých 5 rokov udialo od tej poslednej party. Takže komu dáme prvému slovo? Mám vás vyvolávať, alebo sa prihlásite? Hani, ty sa tak... Lenka, ty ma počuješ? Áno, a ty mňa? Ja teba áno, ale nemám na obrazovke, kto všetko je s nami. Tak si... Neviem, čo mám stlačiť. Pozri sa prosím ťa do pravého horného rohu a tam by si mohla mať také, že view. Vieš. View. A tam by si mohla mať možnosť galerii. No nie, také tam nemám. No počkaj. Dobre, môžeš vyvolať, ja budem hľadať. Vyvolávam. Môžeš vyvolať, koho chceš. Keď už som sa ozvala, ja som Alena. Aha, no dobre, tak už volajte ma Alena. Volajte ma Alena. Moje deti ma volajú babi, tak keď ma budete volať babi, tak je to tiež v poriadku. Ja som bola na party pred 5 rokmi. Čo očakávam od tejto po 5 rokoch? Chcem vedieť, ako dievčatá napredovali, čo sa všetko zmenilo. U mňa sa v podstate nezmenilo nič. Som za to vďačná. A nezmenilo sa len preto, že to bolo dobre aj pred 5 rokmi a je to počas celých 5 rokov fajn pre mňa. No dobre, ja som dôchodkyňa, tie, ktoré ma nepoznáte. Som scrapbookerka, teda tvorím ručne, hrajem sa s papierom a lepidlom. Čo vám ešte poviem? Je mi fajn. No, tak poďte teraz vy všetky ostatné. S Lenkou som veľmi často v kontakte, takže Lenočka vie o mne veľa. Keď som niečo zabudla, tak pridá. Chcem počuť ostatné. Tak dobrý, môžem? Teda ja. Ja som Mária Potalová a som z Púchova okresu. No a môžete ma volať Mária. A prihlásila som sa, ani neviem ako. Našla som v jednej našej skupinke spoločnej od Lenky správu. Tak som ju večer, alebo už ráno okolo 3. začala čítať a veľmi ma to zaujalo. Tak ako hovorím, nikdy som nebola na takom niečom. Ja idem, tatino, prvýkrát v živote idem. Tak som sa prihlásila. Super. Ešte takto, môžeme si týkať všetky dievčatá? Je to v poriadku s každou? Áno.
Tak Mária, povedz, čo najviac ťa tam upútalo? Čo ťa tak najviac pritiahlo? Myslím si, že všetko. Všetko, úplne všetko, naozaj. Chcem vyskúšať, teda chcem vedieť, že kam ma to posunie. Aj som zvedavá, tak aj to. Ale že nikdy som nebola medzi takými ženami. Alebo vždy som sa hambila možno, takže troška aj sa stať takou ženou. Tak preto možno aj. Krásne. Ďakujem pekne. Hanka, do tretice ťa vyvolávam. Hanka je motnutá. Hej, zapni si mikrofónik, prosím. Áno, už mám zapnutý. No, ahojte. Lenka, ďakujem. Ja som stále chcela niekoho pustiť, že by mohol rozprávať. Takže volám sa Hana, kľudne ma volajte Hani alebo Hana. A veľmi sa teším, že som tu, že budem môcť byť s vami na tejto party. A je to pre mňa niečo také úžasné a magické, lebo ja som najprv vôbec nevedela, že čo to je, ale že chcem tam byť. A vlastne som potom nahrávala Lenke len hlasovku, lebo som sa vôbec nedostala ani k tomu, aby som si to prečítala. No ale potom, keď som si to naozaj prečítala, tak si hovorím, že bože, že to je niečo tak úžasné, že ja som si to vlastne predtým už ako keby také niečo vytvorila, že také chcem zažiť. A stále vlastne nemám nejako ten priestor aj na to tvorenie si toho, čo je, lebo sa stále venujem milión iným veciam a iným ľuďom. No a teraz konečne je tu čas pre mňa, takže sa veľmi teším a veľmi ďakujem za túto príležitosť. A nemám vôbec žiadne očakávania, ani nejaké túžby, ale teším sa a všetko príjmam tak, ako to bude a ako to je. Ďakujem. Teším sa, Hani, s tebou a v podstate môžeš to vnímať aj ako, že si dopriala vianočný darček samej sebe. Aj každá z vás, hej, že ste si dopriali niečo naozaj pre seba, výnimočné, takže verím, že si to užiješ. Ďakujem. Ďakujem. Vláďka, teraz si na mňa spomenula, že ja som na rade. No. Tak som si na teba spomenula. Len tak si na mňa spomenula. Tak ahojte, ja som Vladimíra. Zvyknú ma volať Vladenka alebo Vláďka podľa toho, ako sa komu páči. Ja mám rada aj Vladimíra osobne. No a ja som ten červík, ktorý Elenke pripomenul, že už je čas a že tých 5 rokov už prešlo. Takže tak, my sme spoločne robili partiu vlastne pred 5 rokmi, na ktorej som bola účastná. A prvýkrát to bolo pre mňa ako veľká hra, lebo ja som proste nevedela, čo mám od toho čakávať, ako tých 5 rokov bude vlastne vyzerať. A ono, to je tak, že niektoré tie veci, alebo väčšina, u mňa to bola tá väčšina, že tú cestu, ktorú ako ja som si nejako vysnívala, tak sa pomaly ako plní a deje. A ako keby ešte posledné tie dni vlastne docvakávajú všetky tie, ešte niektoré vlastne tie moje nesplnené, splnené už prichádzajú ku mne, takže to bolo, ja to vnímam ako cestu tých 5 rokov. Ja samozrejme, že veľa oblastí, kde to možno ešte čaká, alebo to vôbec nemalo prísť. Takže tak, ale ako je to krásne pozorovať. Mne sa totiž to stalo, že ja som si niečo napísala a ja som potom v priebehu tých 5 rokov aj zabudla, čo som si to tam popísala. Až keď teraz vlastne som Elenke pripomínala, že Elenka už je 5 rokov a mali by sme zrobiť tú party, tak ja som objavila ten zošit a zistila som, že aha, aj to už je. Takže bolo to také akože pre mňa zaujímavé sa na to pozerať spätne. Teraz vlastne neviem, čo očakávam, ale čo som si povedala, že urobím, a teda robím je, že tak ako som to pred 5 rokmi začala venovať ten čas, že aj sebe.
aj sebe a ešte tých 5 rokov bolo takých, že už som vedela uprednostniť seba, ale ešte niekedy nie. Tak vlastne v tej ceste chcem ďalej pokračovať, hej, že je to o mne, je to, ako by som ja chcela žiť Mhm. a viac si dopriať, robiť tie veci, po ktorých moje srdce túži a nie, Mhm. nie akože viac menej tá hlava tvrdí, že musím, takže Mhm. to je tá cesta, ktorú ja som si akože pre seba. Mhm. Môžeš sa podeliť aj s nejakou konkrétnou, dajme tomu, vecou, ktorá sa uskutočnila, ktorú si takto uvedomila, keď si na to pozrela? No, ja som si do zošitika, ktorý sme vlastne vtedy dostali, nakreslila takú kresbu, že boli tam nejakí ľudia v tom uvedení a ja som v tej kresbe si nakreslila vedľa seba partnera a on prišiel. A je tu a ja sa nás náravne teším, lebo v podstate to dospelo až k tomu, že ma prekvapil žiadosťou o ruku na jednej svadbe. Takže tak. No, blahoželáme. Takže toto je akože taká konkrétna vec, ktorá Mhm. prišla. Mhm. Druhá konkrétna vec je tá, že ja som si tam písala také, že chcela by som akože pomáhať ženám smerom lepšie sa orientovať nejako vo financiách, vo finančnej gramotnosti. Aj to sa v podstate deje, Mhm. lebo v podstate pôsobím v tej oblasti teraz aj finančného sprostredkovania, takže som tam. Mhm. A to sa Ako, tiež neudialo hneď však? nie, to sa neudialo hneď, tam ma musela Datka trošku nakopnúť. Ďakujem pekne, podarilo sa. Podarilo sa. A tu tiež akože sa v tej oblasti tak viac menej ešte trochu hľadám, lebo ja nie som taký ten typický predajca. Mne to proste nejde predávať. Ja som skôr ten lektor, ktorý proste, alebo ten učiteľ, ktorý vie ukázať, ako sa to dá. Hej? Takže tam sa tiež teraz v tej oblasti hľadám, že ako vlastne komunikovať smerom von k tým svojim Mhm. potenciálnym klientkám. Takže to je taká tá cesta ešte stále pre mňa, že v čom je dobré a v čom nie je dobré. Mhm. Hej. Dobre, super. Možno, že sa to teraz cez tieto najbližšie týždne nejako uloží. No, prišiel veľký taký chaos momentálne mám v tom, ale ten neporiadok znamená, že sa to teraz vytriedi, hej. Mhm. Hej, takže Ďakujem pekne. s radosťou. Pekne žiariš. Pekne žiarím dneska. Hej, Dneska hej. mám za sebou náročný deň. Už moje ráno bolo, že rovno telefonát z Dánska a ma hneď hodili, že musím po anglicky rozprávať. Takže som stála vlastne veľmi Ja hneď ťa rýchlo. to prebralo. Hej, Dobre, ďakujem pekne. s radosťou. Pozývam Barborku. Ahojte, pekný večer. Ahoj. Tak ja sa veľmi teším, že už o pár týždňov sa stretneme osobne v Poprade a som sa tak automaticky prihlásila, keď mi prišli maily ohľadom tejto vianočnej party, lebo ma zaujal popis, aj ako to už bolo povedané tak úplne všetko z toho priestoru, cez program, aj to, že sa teším, že spoznám vás, každá má svoj zaujímavý príbeh a od každej sa vieme navzájom niečo naučiť. Takže taká motivácia je naozaj spoznať ženy v okolí a zažiť takéto vzácne podujatie práve v Poprade, kde teraz bývam už vyše roka. No a teším sa na tú kakaovú ceremoniu, aj na trošku feng shui, lebo ma tieto témy zaujímajú. Mhm. No a na takej party podobnej som bola také, že o 5 rokov v Bratislave. A teraz som aj dosť bola, tým, že som žila v Bratislave niekoľko rokov, tak som bola pozývaná stále na vianočné party tam, ale tým, že tam už nežijem, tak som si povedala, že aspoň na jednu vianočnú party by som rada išla. Tým, že pracujem z domu a nestretávam sa až tak s ľuďmi, takže som rada, že aspoň na jeden taký večierok môžem ísť a straviť ho v príjemnej spoločnosti, tak sa teším. Skvelé. Ďakujem pekne, Barborka. Ďakujem. Majka Stanovičová.
No, dobrý večer, ahojte, devčatá. Ahoj. No, takže ja som vlastne tiež ja som Majka, Mária. A mám rada, alebo vždy sa predstavujem ako Majka, tak mi to nejako pasuje. No, ja som bola vlastne u Helenky tiež pred tými 5 rokmi a veľmi rada si to opäť zopakujem, pretože to bolo veľmi inšpiratívne. A dneska som si tiež pozerala svoje také tie prípravné papiere, všetko, čo som mala, tak vlastne už len tá príprava bola taká, že to bolo veľmi, čo tak na mne zanechalo, že tie všetky papiere, čo mám, tak ich mám krásne vypracované, spravené, pokreslené, popísané, že keď som si to čítala, tak som si tak vravela vlastne, cesta mi tak išla, ako som si to plánovala, aj keď možno tie hlavné ciele, ktoré som si nejaké veľké méty dala, že ešte sa neuskutočnili, ale ako verím tomu, že sú stále v mojom poli nejakom, že možno to bude o ďalších 5 rokov, takže keď som si to prečítala, tak som len vravela, že áno, stále je to to, čo by som si prijala, takže sa na to nesmierne teším a teším sa, že stretnem aj nové tváre, aj dievčatá, ktorými som sa stretla, aj Ivonku, čo som úplne, že wow. No, takže takto. Skvelé, ďakujem pekne, Majka. Ďakujem. Jani? Janka Kečkešová? Ahojte, ja som Janka, žijem v Prešove a priznám sa, že ja už si nepamätám, čo všetko na tej party má byť. Som si to čítala už dávnejšie a tak ma to nejak oslovilo intuitívne, ale teraz už si nepamätám, čo tam je všetko, ale viem, že tu mám byť. A ja som podnikala niekoľko rokov a prešla som takým znechutením alebo vyhorením a teraz 2 roky som v takom stand-by stave a rada by som sa nakopla, ale nejak sa mi to nedarí, takže mám pocit, že mám byť na tej party a že to bude pre mňa taký zdroj inšpirácie a takého nakopnutia nového pohľadu na seba a jednoducho rada by som si to všetko v sebe upratala, ako a kde začať a robiť nejaké kroky, ktoré už sú rozvážnejšie a niekam vedú aj s nejakým zámerom, a že to nie je len také strieľanie, kade tak, čo ma dosť vyčerpalo. Takže teším sa na to, čo ma čaká. A druhá vec je, že moja veľká téma je, že sa veľa rozdávam druhým, takže idem doprieť sebe. A je to jeden z mojich veľkých záväzkov, že najprv ja a potom tí druhí, takže idem touto cestou a preto tam budem. Ďakujem ti, Jani, za otvorenosť a užívaj si to. No, dopriavaj si to plným priehrštím. Ďakujem. Elenka, môžem teba poprosiť? Aby ste vedeli, že to nie náhodne vyberám, ale jak vás tu mám poukladané ako to peksesko, tak ideme za radom. Ja som Elenka, Ellen. Všetko, kde začína menom Elena, kde je to základ, tak to je všetko v poriadku. Bývam nedaleko Popradu, v Švabovciach. K party, niekde som sa s Lenkou niekde dostala, niekde mi chodili jej mail nejaké tieto. A keď som si bola vyberať denník, už bola vydaná tá party a že zvažovala som, že áno či nie. A povedala som, že do deadlineu, akože pôvodne som sa prihlásila ako náhradník a keď do deadlineu tam bude miesto, tak to miesto bude moje. To bolo také s tým, že vlastne možno zámer pre mňa, ja som si prešla určitým vyhorením a určitou cestou a vlastne ja som prišla na to, že nikdy som nepamätám si svoje sny a svoje túžby, a že prišiel čas zdvihnúť zadok a sadnúť a rozmýšľať nad tým. Čiže to je taký ten, a nebuď len tlčuba,
ale že daj si to aj na papier a daj si to predstavu, urob si ten, jak sa povie, nástenku, vyš a urob to, kde mne už život v iných situáciách dával najavo to, že to, čo si vyžiadam, stane sa. Takže tak. Skvelé. Tak takisto ti to prajem, aby si to našla, to svoje tu. Že vo všetkom zmysle, ako nie len čo sa týka osobného života, ale aj vzťahov a takýchto. Dnes som tak na poli počúvala to video, ešte som ho nedopočúvala. Takže je to tak pre mňa v takom zmysle. Zamyslí sa, čo chcem vlastne v živote ďalej. Super, tak si to užívaj. Mirka, môžem teba poprosiť? Ahojte, ja som Mirka, Míra, Míruška, Míročka, čokoľvek. Mňa zaujal ten popis, keď som to našla, pretože momentálne už v podstate, už sú to aj niekoľko rokov, ale teraz tak intenzívnejšie, že tá práca, ktorú momentálne robím, tak už ma nebaví a nenaplňa a chcem to zmeniť. A neviem presne čo, jeden nápad či je toto správne, takže takto hľadám a tak som si povedala, že toto by mi mohlo pomôcť aj vlastne takáto podpora skupiny a počuť príbehy úspešné a byť v takejto príjemnej spoločnosti, tak na toto sa teším. No. Ďakujem pekne, Mirka. Ivonka? Dobre, už som tu. Ahojte, ja som Ivona. Strácam dnes hlas, som taká sexy dnes so zachrypnutým hlasom. Na túto party sa veľmi teším, pretože už v roku 2010 asi som si robila takéto plány. Potom 2015 sa mi narodila dcéra. Odkedy mám deti, plány veľmi nerobím, ale som v štádiu, kedy sa mi naplnili vlastne všetky moje ciele, veľké ciele. A keďže som kozorožec, tak som si za nimi šla tak cieľavedomo, že som zabudla na seba, len aby tie plány vyšli a aby som si dosiahla svoje mety. Takže keď Elenka, ty si mi to poslala, tak stále som váhala, lebo je to niečo pre mňa, samozrejme ako rozpráva, že odmeň sa, kúp si sebe sama darček. Ale potom som neváhala a medzi tým som stretla Majku, povedala, že je tiež v tom zahrnúť, tak hovorím, takéto nádherné osôbky, keď sú tam, teraz vidím Vláďku, blahoželám, tak hovorím, že super, teším sa na príbehy ďalších žien, že si urobím čas pre seba a že sa zamyslím, že čo vlastne, kam kráčam tých ďalších 5 rokov, lebo žijem si svoj sen a bavia ma ciele a mety a chýba mi to. Chýba mi to, čiže aj keď žiješ ten svoj sen a všetko máš naplnené, tak je fajn zasa snívať a možno to bude zasa 5 rokov, zasa no, nie že zasa, ale týchto ďalších 5 rokov o mne a nie o tých snoch, ale o tom mojom fyzične, takže na to sa teším. Takže ďakujem. Veľmi pekne si to pomenovala. Ja by som len možno, že dodala, že keď nám skončí ten nejaký naplnený sen, akože tým, že sa teda naplnil, že tá meta je dosiahnutá, tak v podstate sme ukončili nejakú hru a je dobré si dať vlastnú novú hru skôr, ako nás dobehne nejaká iná, cudzia, neželaná. takže myslím, že super, že si tu dobre. Áno, ďakujem. Ďakujem krásne. Ďakujem aj ja. Dátka, môžem teba poprosiť? Už by sme sa mali aj počuť. Áno. Volám sa Dada, Dagmar. A volajú ma Dada, klasicky. A veľmi rada som, že vidím tu ľudí, ktorých vidím. Neskutočnú radosť mi urobila Vláďka. Vláďka, gratulujem. Nádherné rozhodnutie. Áno, žiari. Veľmi rada som, že vidím Alenku.
lebo to je náš veľký motivátor, lebo to je úžasné v tak mladom veku, ako je ona ešte stále a začať a robiť veci, ktoré robí a takto motivovať iných, čiže ona je naozaj mojou veľkou motivátorkou. A ja som sa rozhodla na tú party aj vďaka Lenke, keďže ja som asi ako všetky tie, čo ste to doteraz povedali, a o tom, že ženy sa strátili niekde v tomto zvláštnom svete. A ideme do sveta, kde tie ženy už sa chcú nájsť a chcú vedieť, že už nie sú len matky, milenky, pracovníčky a ženy, manželky a kadečalo, sú to hlavne ženy. A tú ženskosť v sebe objavujú a začínajú to objavovať a ideme do krásneho sveta, kde toto sa naozaj ide diať. Chcela som byť jeho súčasťou a byť na to pripravená, takže ja som sa veľmi, veľmi stiahla z mnohých aktivít, pracovne som naozaj riešila veci ku tomu, aby boli uplatené účty, aby vychádzala finančná čiastka tam, kde to má byť a všetko ostatné som venovala štúdiu toho, čo všetko ide prichádzať, ako na to pripraviť mojich klientov. Ja robím feng shui, čo nie je feng shui v predstavách iných ľudí. Je to taký ten komplexný systém na to, čo ľudia robia, ako fungujú. A tak som si povedala, že asi by som už mala ísť medzi ľudí. S tým, čo je, Lenka ma ukecala, čiže nie je to o tom, že ako vy, ktorým fakt klobúk dole, že ste to našli a ste sa prihlásili, lebo je to úžasná akcia. My sme to s Lenkou trošku tak, že mňa to musela naozaj do toho tak ako keby dokopať. Ale teším sa, Lenka, ďakujem, teším sa. A teším sa na vás a hlavne na to, že je šťastím každého človeka, ak môže niekoho posunúť. A ak to budeme vedieť urobiť na tejto akcii, tak čo lepšie si môžeme prijať. A to už jedno kto koho. Niekedy stačí veta, niekedy stačí postiskanie, niekedy stačí dobrá atmosféra a život je krajší. Takže dúfam, že toto všetko sa tam dá naplniť a dúfam, že budem súčasťou takéhoto pekného stretnutia ľudí. Ďakujem, Dadi. Ja len doplním, že práve Datka je tá, ktorá bude súčasťou tej party v tej časti japonských múdrostí alebo múdrosti japonských majstrov. Takže bude mať tam vlastne svoj vstup, feng shui vstup. A Dadi, ešte sa ťa opýtam, keď sa obzrieš tých 5 rokov dozadu, ako to vidíš od tej party po túto party? Veľmi dobre, lebo veľa vecí veď 5 rokov je obrovský čas. Prežili sme krásne covidové obdobie, ktoré bolo pre mňa že fakt fantastické. Objavili sme všetci rodiny, objavili sme svoje deti, objavili sme samých seba. Za mňa veľmi príjemné, ťažko to povedať, pred 2 rokmi by ma asi za to ukameňovali, ale v súčasnosti s plnou vážnosťou viem povedať, že to bolo krásne obdobie pre všetkých nás. A čo sa týka mňa, asi som potrebovala vďaka všetkému, čo sa udialo, prejsť obdobím ticha. Neviem, či ste to niekto niekedy mali, ale také, že mať to ticho, mať možnosť nebyť s nikým a mať možnosť byť sám so sebou, to mi nesmierne pomohlo. A už sa to skončilo a zrazu som sa ráno zobudila, že áno, a teraz môžem ísť a teraz už som silná a viem ísť na to, viem, čo chcem. Áno, stalo sa to nedávno. Ja sa z toho veľmi tešila, lebo už som si myslela, že už som vyhorela a nebolo to vyhorenie, vôbec nie. Bolo to o tom, že potrebovala každá jedna z nás prejsť tým obdobím, aby sme vedeli byť pripravené na to, čo nás čaká. Ale budete to počuť potom, aby ste tomu rozumeli. Ja sa teším, že ja už viem, čo sa deje a tým pádom už to viem možno dovzdávať. Tak sa teším v takom peknom tajomstve, v takom rúšku tajomnom a veľmi sa na to teším. Dobre, ja ešte za seba iba poviem v krátkosti, že ja keď som vlastne tvorila túto party, tak ja sa vám priznám, že mala som trošku problém pomenovať ju opäť party o 5 rokov. Prečo? Pretože aj u mňa sa akoby posunuli veci nejakým smerom a mnohé, ja tu mám taký list sebe, ktorý som si napísala po tej party. Keď si ho čítam, tak veci sa krásne plnia, ale stratil ten význam času pre mňa akoby nejaký veľký zmysel.
ako to myslím? Asi tak, že veci sa dejú vždy v tej správnej chvíli. My si to niekedy naplánujeme, že chceli by sme do roka toto, do ďalšieho roka tamto, hej, ako keby diktujeme tomu vesmíru, že čo presne sa kedy má udiať. A ono to niekedy s tými našimi zámermi alebo sformulovanými prianiami je také, že ten vesmír má čo robiť, aby preskúpil veci a previbroval to tak, aby sa nám to naozaj mohlo vyplniť a my potom ešte do toho nebodaj začneme ďalej rýpať a ešte to otvárať a ešte doplňať a potom sa to zase musí v tom vesmíre preskupovať. Takže vnímam to tak, že a pozývam vás k tomu, pozrite sa na tú svoju budúcnosť tak, ako najlepšie vy dokážete. Niekto sa dokáže pozrieť o rok, niekto sa dokáže pozrieť o 10. Tých 5 je takých symbolických. Hej, berte to tak nie striktne, ale môžeme sa na to zahrať, budeme trošku herečky a budeme sa na to hrať. Ešte jednu vec, čo chcem povedať, nevnímajte tento celý program ani tú party ako nejakú terapiu. Skôr ako niečo podporné vo všetkom možnom, čo každá z vás má, ako jeden z prostriedkov, ako si tú svoju realitu vytvoriť. A my budeme pracovať na týchto našich stretnutiach so zámerom. Ale skôr, ako sa do zámeru pustíme, tak prišla mi taká pre vás taká informácia, aj podľa seba to viem, aj podľa mnohých žien v mojom okolí to viem, že častokrát si my tie zámery tvoríme cez hlavu. Hej? Hlavou rozmýšľame a ťažko sa nám to preciťuje, tie naše sny. Takže ja by som bola veľmi rada, keby sme spolu mohli vlastne sa nastaviť v tom srdci, v tých hlavách. My sme tu na všetko šikovné ženy, kade čo už. Martinka sa nám práve pripojila, Perichtová. Takže to, k čomu vás ja budem teraz pozývať, je dopriať si necelých 10 minút na každodennú prácu. Môžete, nemusíte. Je to pozvánka, dobre? Je to vyslovene čas, kedy si môžete prepájať svoj mozog, svoj rozum so svojím srdcom a zvedomovať si to. A vysvetlím vám, v čom to spočíva. Nazvala som to cvičenie 3-3-3. Nie je to ani, nenazývam to ani nejaká meditácia, ani neviem ako inak. Je to naozaj také cvičenie, pretože verím tomu, že aj tieto veci sa dajú trénovať, aj keď nie sme nejaké príliš duchovné bytosti, nechcem do toho žiadnu nejakú prehnanú ezoteriku dávať. Dobre? Ja som dosť taký pragmatický človek, nechcem povedať, že prízemný, lebo prízemný nie, ale akože tak snažím sa byť s nohami na zemi. Ale to cvičenie je veľmi pekné. Takže môžete si to prípadne aj spoznámkovať, ale budete to mať aj na zázname. A takto môžete to cvičenie robiť kedykoľvek vás napadne počas dňa. Nemusí to byť ráno, môže to byť ráno, môže to byť pred nejakým vašim dôležitým krokom v daný deň, pred nejakým rozhodnutím alebo pred nejakou aktivitou, stretnutím a podobne, cvičením. Takže ideme posilniť naše srdce a našu láskavosť. Naše zámery sa nám potom budú ľahšie plniť, keď to bude z úrovne láskavosti. Bude to zložené z 3 častí. Prvé 3 minútky sa postavíte a tu poprosím Vláďku o asistenciu, ona vám to ukáže. Postavíte sa do základného postoja
takzvanej slovanskej jogy, čarovníc. Úplne OK, len základný postoj. Ja ťa dám dáš ma na obrazovku. takto. Si Vidíte, mala povedať, by som sa lepšie obliekla. najlepšie oblečená. Najlepšie oblečená. Takže Takže by ma bolo vidieť. Asi nebude vidno. Dobre, nevadí. Dôležité je to, že postoj je taký, že nohy sú na úrovni v podstate ramien, šírka ramien. Čo je dôležité, sú ruky, ktoré sú uložené na zadnej časti tela. Ja mám krátke slúchatka, dobre. Vyzerá to asi takto, zhruba na úrovni obličiek je položené zápestie a dlane sú vystreté smerom vpred. Takže ten postoj vyzerá vlastne takto. áno. A palce jemne dohora. Tak. Dobre. Čo s panvou, čo s brúškom? Panva brúško ostane v neutrálnej polohe. To je taká poloha. Ani netreba podsadiť, ani proste v strede. Ani nevypučovať, Ani nevypučovať zadok dozadu, ani v podstate nepodsadzovať panvu prirodzene tak, ako sa postavíte a nohy sú mierne trošku pokrčené. Aby ste ten postoj mali stabilný a pevný. Hej. Čiže neprepínať kolienko, nemusíte byť vyslovene pokrčené, hej, ale len tak jemne podhnuté a brúško si uvoľníte. Častokrát máme my také v sebe zaužívané, že stiahni to brucho, hej, a potom tam cítime rôzne tie tlaky. Ďakujem, Vláďka. Aj čo sa týka ramien, trapézy a kde by ste cítili napätie, lebo to môže prichádzať pri tom postoji, tak vlastne čo maximálnej možnej miere to telo uvoľniť. Dobre, no a v tomto postoji sa skľudnite, zavrite si oči a budete len 3 minútky dýchať. Budete len pozorovať dých, nebudete nič robiť, len pozorovať dých, nebudete ho hodnotiť, len budete vnímať, ako dýchate, aký je ten váš nádych, či dýchate cez nos, či cez pusu, aký je dlhý. Dávajte pozornosť len tomu svojmu dýchu. Ak vám uniknú myšlienky, vráťte sa naspäť vedomé k tejto pozornosti. Takto 3 minútky zotrvajte. Druhé 3 minútky budeme harmonizovať mozog a srdce. Môžete si potom už uvoľniť ruky, môžete sa kľudne aj posadiť. Môžete ostať stáť, ale ak si sadnete, tak stále majte nohy chodidla na zemi, neprekryžujte nôžky a prenesiete svoju myseľ do oblasti srdca. Dotknete sa takto, počkajte, či ma vidíte. Takto 3 prstami sa dotknete do oblasti srdca. U mňa je to dosť náročné, bo som tu taká plná. Vy si to tam určite nahmatáte, mne to vždycky dlho trvá. Čiže hej, takto 3 prsty si nájdete a nájdete si to svoje srdiečko. Stále máte zavreté oči a vnímate, ako vám tlčie. Len sa napájate na to srdce. Nič iné nerobíte a pomaličky spomalíte dých, budete si ho vedome spomaľovať, preto, aby ste dali signál vášmu telu a vášmu mozgu, že ste v bezpečí. Lebo keď je človek v pohode, v kľude, tak dýcha pomalšie. No, Lenka je jedno, ktorá to je ruka. je to jedno. A ktorá vám je prirodzená. Okay. Dôležitá je tá pozornosť toho mozgu na srdiečko. Ako si spomalíte ten dých, tak už kto ako vládze, ako má kto vytrenovaný dých, tak môžete ísť až na 5-6 dôb. Nádych, 5-6 dôb, výdych. Keď je výdych trošku dlhší, tak fajn. No a potom si navodíte pocit vďačnosti, alebo súcitu, alebo ocenenia.
spokojnosti alebo lásky, láskavosti, nejaký takýto príjemný pocit, niečo z týchto, ktorý vám je blízky, z ktorého sa vy viete, vy ako keby z toho bodu, z toho pocitu viete dobre tvoriť, viete výjsť von medzi ľudí, viete byť v takom svojom kľude, v takom svojom neutrále. Ako keby ten pocit vám vychádzal zo srdca. Dôležité je stále udržať tú pozornosť vo svojom srdiečku a zase, keď vám náhodou myšlienky ujdu, tak sa vráťte a len si užívajte tento pocit. To budú ďalšie 3 minútky. A potom na konci toho sa zhlboka nadýchnete, na chvíľku zadržite dých a s výdychom si poviete buď v duchu, alebo aj nahlas, poviete svoje meno takto. Som Lenka Láskavá. Dajte si priezvisko nové. Som Lenka Láskavá. Som Lenka Láskavá. Takto si to 3-krát poviete a môžete si to kľudne ukončiť tak, ako je vám príjemné s dýchom. Môžete to robiť samozrejme aj dlhšie, to nie je nejaké teraz nariadenie, že tak alebo tak, ale prosím aspoň tie 3 plus 3 minútky denne skúste si to každý deň urobiť. O týždeň sa potom porozprávame, že ako sa vám v tom darilo. No a nás je v skupine 18. Nie sme tu všetky. Hej, krásne. Ďakujem, Majka. Ďakujem, Vlaďka. Teším sa. Pozrite, stále sú 2 miesta voľné. Už to nebudem takto promovať, nebudem to ponúkať. Ak by vám niekto prišiel do cesty, o kom si myslíte, že by to mohlo byť pre neho užitočné, naozaj len vtedy, tak kľudne mu dajte na mňa kontakt, alebo jej teda dajte na mňa kontakt a môže sa k nám pridať. Ale aj takto je nás krásne. Hani, ty sa hlasíš, či si cvičíš? Ty si cvičíš, dobre. No. Nie, ja si necvičím, to len Artúrka tu mám, vieš, takže to on si tu. Áno, krásne. No a teraz poslednú vec, ktorú vám chcem dneska povedať a trošku sme to potiahli dlhšie, tak sa vám ospravedlňujem, sľúbila som 0,5 hodinku. Zahráme si hru. Tú hru budeme hrať, ak sa bude dať, tak až do party, ale tá hra sa môže skončiť aj skôr, záleží to úplne na vás. A bude to denná hra. Budete ju hrať vo dvojiciach a tá hra sa volá hra na hojnosť. Nemá veľmi striktné pravidlá a jediné pravidlo je, že musíte veľa peňazí míňať. Prvý deň dostanete 1,000 eur a miniete ich do večera. A tej svojej dvojičke, s ktorou budete spárované, napíšete správu, čo ste si kúpili alebo na čo ste to minuli. Na druhý deň, áno, Hani? A nie, dobre. Čau, Artúr. Na druhý deň budete mať 2,000 eur a miniete ich do konca dňa, do posledného centa, dievčatá. A znovu dáte tej druhej vedieť, na čo ste to minuli. Tretí deň budete mať 4,000 eur, štvrtý deň 8,000 eur a takto sa to bude zdvojnásobovať. Volá sa to geometrický rad. Aby som mohla poznať. Hej. Takže prečo chcem, aby sme túto hru hrali? Ja som ju totiž mala možnosť zahrať. Nie je to môj vymysel. Je to hra, ktorú ma naučila hrať Gabi Karevická. Ona bola na našej konferencii na jeseň v septembri. A aj v našom rozhovore ju vlastne spomínam, môžete si to kľudne vypočuť, keďže máte konferenciu k dispozícii až do konca roka.
tak vás pozývam napríklad aj k tomuto rozhovoru. Ale ja som si to s ňou potom zahrala a diali sa veľmi zaujímavé veci. A nebudem vám teraz ešte prezrazať, čo sa mi dialo, lebo nechcem vám nič podsúvať. Chcem to úplne nechať na vás, ako to bude prebiehať u vás, ale v každom prípade to boli zaujímavé procesy, ktoré sa diali. A tá hra môže skončiť kedykoľvek, hej, kedykoľvek vy to budete cítiť. Niekto to skončí po 2 týždňoch, niekto po 4 týždňoch, niekto po týždni, je to úplne na vás. Ja vám ešte môžem dať len také tipy za mňa. Ja som si urobila na to tabuľku, lebo ja som taký ten technickejší typ. Takže ja som si urobila normálne tabuľku na každý deň a vyhľadala som si, napríklad chcela som si kúpiť, ja neviem, sadu kníh nejakú, tak som si našla konkrétny e-shop, vložila som si do košíka tú knihu, ten link na tú knihu som si dala do tej tabuľky, vložila som si ho tam a užila som si ten nákup. Hej. Odporúčam vám naozaj ísť za tým a nájsť to konkrétne, neodflaknúť to len tým, dačo si kúpim, hej. Alebo nejak to odložím na neskôr, že potom si vyberiem model šiat, ktorý nie. Choďte a nájdite, alebo oslovte krajčírku, alebo niečo, čo by to stálo a pohrajte sa s tým. A budem sa tešiť na to, že ako to budete zažívať. A môžete si to kľudne užívať same pre seba a nemusíte len pre seba. Hej, nie je to striktné. Čiže kľudne to môžete mať na čo len chcete. Užívajte si to hlavne. Mirka? Je nutné to minúť akože niečo kúpiť, alebo môžem aj darovať? Môžeš darovať, kľudne. Minúť. Zamerne, hej, nehovorím, že sebe nakupuj, pretože to môže byť úplne ako chcete. Hej, ja som si prvé dala opraviť zuby. Ale potom som už ako myslela aj napríklad na deti a tak ďalej. A ešte vám poviem len peknú skúsenosť, lebo ja keď som to začala hrať, tak moja rodina sa ku mne pridala. A ja som to síce hrala s Gabi, ale oni to hrali s nami. A to bolo nádherné pozorovať tie deti, ako vyšli do tých úplne fantazijných vibrácií krásnych, ako oni si skladali tie svoje, ja neviem, počítačové zostavy a teraz sa ako vyhľadávali to úplne do detailov, si to šperkovali a veľmi, veľmi veľkú radosť mali a potom sa im začali diať zaujímavé veci, čo im prichádzalo do života. Takže, a mne tiež. Takže to, ako si vytvoríte dvojice, je na vás, ale budú to hrať aj dievčatá, ktoré tu nie sú teraz prítomné. Nemám úplne rozmyslené, že ako vás spárovať. Viem len, že Ivonka bude s Ľubkou Madudovou, lebo s ňou som sa dohodla dopredu. Hej, Ľubka dneska mala seminár živý v Bratislave, tak naozaj sa ospravedlnila, že nemohla prísť. Ostatné neviem ako. Ale cez tú facebookovú skupinu sme prepojené, takže môžete sa nejako tak nakontaktovať navzájom. A možno, že aj ako sa tu dneska ste sa spoznali niektoré úplne prvýkrát, ako ste sa navnímali. A uvidíme o týždeň, že ako sa vám to podarilo s kým dohodnúť. Takže takto, mali by ste vy na mňa nejaké otázky? Všetko jasné, zdá sa. Ja sa opýtam, takže to akože tú hru je ideál začať hrať od zajtra? Áno. Áno, tak hej. Prípadne môžeme sa aj teraz nejak sparovať, že si dáme minútku a kto sa chce nejak prihlásiť alebo tak? Že by sme Môžeme to využiť, hej, že sme tu tak pokope. Nejaký dobrovoľník, kto by chcel byť so mnou? Alenka?
alebo Mirka? Mirka. Mirka? Dobre, tak sa Mirka s tebou spojím cez Facebook a môžeme si už zajtra začať míňať tisícku. Ďakujem za spojenie. Super. A Lenka, ty si sa chcela niečo... Lenka, ja chcem alebo teba, alebo Datku. Ľudne si daj Datku. Datka. Dadi, súhlasíš? Áno, Alenka, veľmi rada, ďakujem. Máme 2 dvojičky, super. A ja idem s Majkou. Kde je Majka? Čo sa jej nechce od zajtra hrať už? Dáme sa už od zajtra, Majka. Dobre, 3 dvojičky. Mňa myslíš, Vlaďka, hej? Teba. Som na teba aj myslela, ale som chcela vyskúšať, že či aj ty na mňa myslíš. Myslím na teba intenzívne. Dobre, super. Dobre, a ostali nám Hanách, Elenka, Mária, Janka, Martinka. Martinka, my sa vieme vidieť? Alebo aspoň počuť? Asi nás nevníma. Martinka, vám prezradím, že bola tiež na party pred 5 rokmi a zaujímavé veci sa jej udiali v živote, ale nebudem ja o nich rozprávať a chystá pre vás krásne prekvapenie a nepoviem čo. Dobre, takže vy ostatné dievčatá, chcete sa teraz prepojiť ešte? Alebo si to potom vybavíte cez skupinku? Môžem ja sa s niekým ešte prepojiť? Nepoznám, takže Nepoznáš. je to jedno. Janka, že by si mi robila sestru, môže byť? Dobre, môže byť. Lebo máme, tak ja mám sestru Janku. Aha, tak dobre. Si ma budeš pamätať. No, tak si budem pamätať. Dobre. Hani, Tak ak niekto zostal ešte, tak ja sa pridám. Neviem, kto ešte ostal. Hani? Hani? Tak Hani. Si OK, Hani, s tým? Sa prispôsobím, samozrejme, jasné. Dobre, tak sa prepojte potom cez skupinku. A Martinka, keďže sa neozýva, tak ja to potom s ňou a ešte s ostatnými nejakým spôsobom dotiahnem. Takže, dobre. Ďakujem za vašu trpezlivosť. Stravili sme hodinku na miesto pol hodinky. Na budúci týždeň už začneme sa baviť o našich zámeroch a o tom, ako ich sformulovať. Takže ak by ste mali k tej téme aj nejaké otázky, kľudne mi ich pošlite, či už cez skupinu alebo cez Messenger. A môžem sa pripraviť tak, aby som aj na tie vaše otázky vedela dobre reagovať. No a v tejto chvíli už vás objímam, boskávam, teším sa na vás o týždeň a prajem vám pokojný večer ešte. Majte sa. Ďakujeme, pekný večer, ahojte. Krásny večer, ahojte. Krásny večer, dobrú noc, krásne sny. Dobrú noc.